Takže zdrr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 
blúdiš taká odo mňa. Už konečne zmizli tie plagátiky, áno, je to trošku ozmena, kvôli tomu sa mi zdalo, tak to na to si zvykneme, pohodičke. Takže ideme sa venovať hre. Minule som sa vás pýtal, čo robiť ďalej a došlo mi zo pár komentárikov, takže začnem tým najdemetnejším nápadom a to je, že mám kvetinu obliať kvapkami na pozbudenie pánov. No akože moje úchylné myslenie sa nikdy nedostane na ten level, aby prišlo na to, že do kvetiny mám hodiť tieto sex kvapky, čo to má byť, kapky topor. To... Na to by som asi neprišiel nikdy, ideme na to, či... Nejde to tam, vidíš? Nejde to tak do konfliktu? To si to vážne funguje? Konfliktu stopo... No, nejde to, ale vidíš to, že to nejde? Vidíš, že to nejde, že to malo ísť? Niekto hovoril, že to malo ísť? Či ja tam nemám vodu ešte? Počkaj, čo tam je? Konfliktu stoporem. Napustíme... No, no teraz bude, vy mi to vždy napíšte tak, jak retardie by som rozmýšľal pri tom, čo? Možno tam není voda, takže nalajme vodičku, počkaj, napustíme, ona je napustená už, ona je, ľudia, vy ste proste králi, vy ste králi, to nejde, vidíš? Vidíš, ona nechce topor, ona nechce žiadny topor. Takže, ona, vlastne máme sa sem dostať do príručky pro kutily, aby sme postavili tú štenicu. A dobre, dobre, takže ideme na ďalší nápad, možno neskôr to pôjde. Ďalší nápad bol, že máme, čo tu tu máme? Počkaj. Skús ofarbiť to vajíčko tým sprejom. Vyskúšame. Dobre, to nepôjde, dobre, nevadí. Ďalej máme zobrať tie nejaké z umývadla, nejaké veci, ale to sme zobrali už v prvom párte, takže keby si kúkal, tak to má, no my to dáme dneska. Máme to strčiť do dráty na to vajce. Ale nejde tam nič, takže v umývadle tieto, to nie sú dráty, to sú vlasy, tý trotel. Takže vy ste mi teda poradili parádne, ale je tu ešte ďalšia rada, keď tu nejde ten kvetináč ani kvetina. Tak máme ďalšiu rad. Nechápem, však vždy išlo polievať tú kvetinu, vždy to išlo. Kým tam nebol ten topor debilný, tak to vždy išlo polievať. Nevadí, ďalej píšte, že mám dať podpísať papiere o prevzatí prípadu Ištokovi alebo jeho žene. Dať podpísať tie papiere Ištokovej. Proste dať podpísať tie papiere a ideme vyskúšať, čo to spraví. Ale už by sa mohli byť na konci, lebo už sme všetko porobili, už sme si aj užili, už sme aj proste boli všade. Toto už musíme to mi dať, takže teraz zavoláme Ištokovej, lebo píšu, že Ištokovej, tak vyskúšame Ištokovú. Dajde podpísať nejaké papiere, snad to pôjde, uvidíme. A to... Áno, za tebou idem. Za váma? Poď, výborný, zajíčku. Poď dál, ale potichu, ať nevzbudíš manžela. No makaj, pankrát, si teraz napijeme. Ježiši. No tak, pozri. Nezdržuj sa tam, no. Dobre, polejeme. Polujeme radšej seba tým toporem. Dobre, nie. Ideme do moje dokumenty. Vidíš? Vaše rady, ty kokos, to je výhra. To je, hovorím, toto je výhra. To je najväčšia. Toto ja už nemôžem z vás, ľudia. Pero keď dám, podpíš to, nejde proste to ani hovno. To nepôjde, ľudia. Toto nedáme. Vy ste proste králi, ako toto sú všetky. Ja som si práve vyčerpal všetky vaše rady, ktoré ste mi dali, pozor. Mám tu kvapky na kvetinu a dočiahnem na knihu kutilov. Ďalej tu mám kytku babičné pokoji. A to kutilov. Si zase ty? Obariť vajíčko s prejem, to som robil. Potom tu mám ešte... Za váma. Mám to tu veta spísané. Dál, daj podpísať papier o prezati prípadu Ištokovi alebo jeho žene. Už neviem najisto. Na čo som teraz klikol? Ja som chcel ísť k náčelníkovi. Ježiši Kriste. Za náčelníkem idem a ideme dať podpísať papier. Neviem, čo nám to pomôže, lebo my sme ten prípad neuzabrali. Takže... Ako dneska je samé dobré nápady. Najprv mám dať nejaké kvapky zo sex shopu k kvetine. Potom dať podpísať papiere o prípade, ktorý nebol uzavretý. To ja som už... Dokumenty. Vidíš to? Ty kokos, ako... Však to až na konci, keď to bude hotové, ľudia, bože, vy moc predbiehať. A čo ja teraz mám robiť, im povedz? Ježiši, díky fakt, však mám tu kapky topor. Počkaj, keď sa vrátime a polejeme im tie... Sereme na to, to je vadné, jak to mám teraz spraviť? Ja to, ty kokos, ale vy ste králi, ja hovorím, vy ste králi. Ešte, že môžeme ísť za tým Židákom. Skúsime ísť za Židákom a tam dať podpísať tie papiere. Ja neviem už, čo s tými... Fakt, ako toto je hra, ako... Teším sa, nalejem topor krásne do konvičky. Hovno mi to pomôže, kúkaj. Máme papiere. Kde sú tie papiere zase, z akých mi zmizli? Už dokočené vo vačku. Ani hovno, to nejde. Ľudia, to nejde. Toto je, ja som sa tešil, jak to dneska pôjde. A hovno.
Človeče, vidíš to? Človeče, vidíš to? Nejde podpisovať. To ne, ani keď je pero strčí mať medzi nohy, tak to nepôjde. To je... Ja som ako čosi, jak si, čosi. Ja už ako fakt som z vás ako na nervy už. Boha, to chce iba ventilátor. Ale počkaj, tu ešte bolo niečo, počkaj, som on tak, som robil na načiatku, že pročistiť, to som už robil, ne? On mal pravdu, ja tu len tak skúšam náhodou, že VTF, už som tu 15, 11 minút dúfali, a tam sú vážne, si mal pravdu. Dráty na to vaj, ty si pán, to ja, prvý pár tam neboli, to dvojí tam strčil nejaký zlodej, dá do vajíčka, zír vajíčko ze stenici, a teraz treba podať toto, ne? Počkaj, áno, napustiť vodu do konvíky. Ja som ja zomrem, to vážne funguje, to ja som ten retard, neví, to ja som ten retard, a teraz kúkaj, ty vy ste, ja zomrem, čo ste jak, vypneme si vodu, čo ste jak, podívať si do knižky. Naváděcí zařízení, co pak k tomu potřebuju, aha, tady je to, ingredience, vejce, máme, drát, máme, štěnici, máme, baterku, máme, příruční nemáme, radar. To je jak vystřižený z nějaký adventury, to si uhádal, to teda je vystřižený jak z adventury, jaký radar, co ti, chcem do Walkmana, to je radar. Dobre, narveme tam teda tú batériu, čo sa strčilo to vajíčka všetko, no už to je potom, nie? Ešte raz, hej, to už nepôjde. Dobre, tak už si moc neprečítame, ale nejaký radar či čo, what the, tak nemáme, tak skúsime ísť, ináč to je fakt nenápadné, povedz mi, jak do vajca natrepeš baterku, káble, čo tam ešte bolo, ešte niečo tam strčil predtým, už aj neviem, čo tam strčil tam asi 4 veci do vajca. To by iba ten retardovaný zlodej si nemohol všimnúť, takže poďme rovno tam. Dneska máme progres. A prosím, nechci nič už, prosím. Ty vole, tam ešte niečo chýba. Počkaj, nejaký radar tam chýbal, a radar máme predsa. Ja viem, kde je to nejaký radar. Hore máme satelit predsa na policajnej stanici. Vy ste mi ináč zase, ako poradili ste mi všetko krásne, ale to je tak všetko, tu je nejaký satelit. Nechceš tento satelit, alebo tuto ďalekohľad? Nechceš? Ne? Čo to môžeš, pohode. Kúkaj. Tak nič. No ideme sa opýtať, či ja neporadí túto pán Židák. Ale toto ma sere. Čo ja s tým ešte? To nejde nič, s ničím to nejde, takže ideme pekne si promluviť s pánom úředníkem. Čo nám poví? Čosiak! Dneska si idem! Dá si dáme kaličku? Kde by se dal sehnat příruční radar? Vím, přímo tady. Zrovna tu jeden mám, ale potřebujete na něj povolení od náčelníka. Ale náčelník je přeci nemocný. No to je. Můžu to povolení získat ještě nějakou jinou cestou? Ne. A co když náčelník umře? Je zvolen jiný náčelník. A co když umře i ten? Je zvolen jeho zástupce. A když ani ten nepřežije? V tom případě bude vyhlášena karanténa a začne se vyšetřovat původ choroby, která ničí naše náčelní. Dobré. Už mi to do seba zapadá tie vaše komentáre. Normálne to musím aj skladať si pucle z tých vašich komentárov, lebo vy mi to nemôžete napísať ako ľudia. Takže išlo o to, že najprv potrebujem vajco a potom potrebujem povolenie na radar u Ištokových. Takže nie, že mám ísť za nimi. Ľudia, vy ste mi traje písali, že mám ísť za nimi podpísať papiere, ale však to ja nemôžem, keď neviem, že ich tie papiere potrebujem podpísať, že? Ty kokos, ideme najprv s náčelníkom. Ideme najprv sa náčelníkom sa ho spýtať. Díky. A potrebujem ten naváděcí radar a týmto ukončíme, konečne už ten prípad dúfam.
No, promluvíme si s váma. Chcem povolení, pane náčelníku. Hneď teď. Hneď teď. Dobrý, no. Dobrý. Měl bych na vás takovou prosbu. Dáš si kafe? Týká se to mýho případu. Já si dám. Jenom jsem se vás chtěl zeptat. Když ráno nemám kafe, jsem nepoužitelný. Ty jsi. Moc by mi to pomohlo. Každý šálek je pro mě takovej malej rituál. Posloucháte mě vůbec? Aroma mi šeptá, vstaň. Tak co pak si mi přines? To je jak reklama na kávu, ty kokos. Reklama na kávu. Chtěl bych vás požádat o povolení k zapůjčení radaru, pane. Promiň, pan Gráci, ale nemám teď pomyšlení řešit pracovní záležitosti. Však jeden papír, ty. Jde jen o vaše svolení, náčelníku. Nejde to, pan Gráci, opravdu. Jsem velmi unavený. Chod do faka, jak spíš celý den. Stačí, když řeknete ano a já už vše zařídím. Jedno ano už jsem ve svém životě řekl, chlapče. Ale pane... Nerozčuj mě, pan Gráci, nebo tě nakazím. Měl bych to nerad, ale nutíš mě k tomu. Omlouvám se. Naschledanou, pane. Jedno ano už jsem řekl, no to si teda tomu dal. A já jsem se ti s ním vyspal. No, dobré. Takže ano. Tuto teraz se nám vlastně, doufám, že odblokovala, už se ani rozprávat s ním. Úplná sunda, to je. Jedno ano, už povedal svoje ženě a to stačilo? Ne. Pekne, za to, že jsme sa vyspali s Istokovou, já jsem minule hovoril sice, že to bude na nič, ale že to je príjemné a nie je to užitočné, ale teraz to bude aj užitočné, pretože za to, aký som bol výborný. A to tak, si zase ty? Áno, za tebou. Za kým mi bež? Teraz dá to povolenie. Musí ako... Výborně, ako protihodnotu KP služby manžela. Krásne, aby bola rovnováha na tomto svete. Takže musí to spraviť. Hovorím, toto musíš spraviť. No tak, nezdružujem sa, ale toto musíš spraviť, toto musíš mi. Žiadne papiere sa podpísať nebudú, ja chcem iba jedno povolenie. A tento s tou kávou tam spí už týždeň tak a je unavený. Dobre, mám ten služebný problém. Problém, to čo som dal. Dobre. Víte? Mám tu jeden služební problém. Co to na to? Tak povídej, co máš na srdci, ty má jediná lásko. Víte, potřebuju povolení k příručnímu radaru a váš manžel mi ho jaksi nechce dát. Už nic neříkej, vše je předem splněno. Čakujeme, či drahá. Vážně, skutečně byste to dokázala. Ty můj šmoulíku, pro tebe co? Ježiši, já jsem to věděl. Už budu muset jít, zatím s Bohem. Já jsem to věděl. Ty si prostě žena, jakou potrebujem. Presne tak. A teraz čo? Už to mám, alebo jako? Tak co? Už budu. Dobre, takže neviem sice, ale vše je předem zařízeno. Předem zařízeno. Já viem po česky. A môžeme ísť teda za pánom Židákom. A toto už ale, ti hovorím, toto už pôjde. Toto už musí ísť. Pani Istoková, to je proste žena ako má byť. Tým pánom už ona stihla z toho balkona zoskočiť, preletieť sem a dať mu vedieť, že mi to má dať. Kúkaj, ona je šikovná žena. Čo? Už musím ísť. Jakže předem zařízeno? Jaké předem zařízeno? Keď to nemám? Čo si jak? A teraz čo mám robiť? Ty si vadnáš úplne? Dokumenty? Že by dokumenty? Ani hovno. Čo si jak? Nemám tam. Čo? Ty kokos to čo? Ta žena čo je? No, počkaj. Ona teraz zařídila, aby manžel mi dal tie dokumenty. Takže teraz keď si pokecáme s manželom, tak možno nám ich... Ježiš, to je komplikovaná hra, ti povím. Ištokova, ty si mi ich mal dať rovno. No poď sem, áno. A to si zase... Tentokrát s náčelníkem, prepad mi to. Za náčelník. Dobře, pojď zatím na... Ideme nahoru. Pome. A musíš nám to už dať. Toto je... Ježiši Kriste, no poď. Áno. Už je tam promluvit s náčelníkem. Promluvit, prečo to stále dávam? To si zase ty, pan Gráci. Doufám, že jsi mě nebudil nadarmo. No to nie. Áno, no poď. Chtěl bych vás znovu požádat o příruční radar, pane. Máš štěstí, že mám dobrou náhodu, pan Gráci. Navíc se z nějakého důvodu zalíbil i mojí ženě, ale pozor, ruce od ní. Však ruce nemusím. No klidně, prostě tady máš to povolení. Ruce od ní. Už jsem ani nedoufal. A teď
Chce se být asi spát. Ježiš, děkuju. Dobro. To není Ježiš, se jíba obyčajný štok. No zaspit. No tam vážně zaspal. My som prefackoval, dobre. Ľudia, z nejakého dôvodu som sa zalíbil jeho žene. Nejakou náhodičkou, neviem prečo som sa jej zalúbil. Netuším. Ideme teraz za pánom Židákom a týmto konečne budeme mať naše špehovacie vajco, jak sa říká. Špehovacie vajco. Dobre, ideme. Ideme si promluviť, zase promluviť. No poď sem, Židáku. Ja už mám všetko. Áno. Tady máte to povolení. In your face! Výborně. Jakmile ověřím pravost, můžete si ten radar vyzvednout. Jakou pravost? Jak to bude trvat? To mi pověří týždeň. Tak zhruba 14 dní na ověření, plus dopis, odvolání, zamítnutí, odvolání s výstrahou. A teraz kolko to bude trvat? Cože? To je to teda byrokracie. Hade. Nešlo by to udělat tak, že byste mi to dal bez všeho toho papírování. Ale bez všeho? Takto keby to fungovalo v našom svete, to by som bol rád. Dajte mi to bez toho papírování, ale bez všeho, zoberte si to, tak to by som... Toto by sa žilo, takže príručný žiadaš a teraz, aha, jaj vlastne áno, teraz dáme to vajco tam, kde patrí a na radare si pozrieme, kam to vajco cestuje a podľa mňa dáme taký ten osobný typ, jak sa ríka, podľa mňa tento bačas to robí sám celo, lebo sa pripije, sa spie a potom ľudia nevedia, čo robia, takže áno. Podľa mňa ten bača to všetko spravil. Takto, bum. A koneč. Tento nápis tu chcem vidieť už asi 4 party. Konečne ho tu vidím. Ďaká Bohu. Nenapadne. To byl teda den. Ideme spať. Lepší to zase. Konečne. Dobrú noc. Slniečko, krásna animácia. A deň mal ešte byť. Co to tu k čertu pípa? Pípa? Pípa! Hehe, tak přece se nachytal, ptáček. Spadla klec, toto nemôžem prerušiť tento pár, nemôžem ho prerušiť, nedokážem. Jenom pípej, mrško, jsem zvědavej, kam mě zavedeš. Jenom... To je celé. Možno babička sa už zobudila po troch dňoch. Máme tu nový deň. Nový človek, jak minulé, pamätáš, tretí deň už ty kokos, tu sme aj 3 dni už. Babička chrápe stále, ako... Babička! To ona je tá! To je ona! Kde máš to vajco? Dobre, ideme pekne na mapu sa pozrieť. Na mapu, možno bude nová lokácia. Perníkový chalúbka! WTF? Nová hudba, toto nedokážem toto preužiť, ľudia. Veľmi rád by som povedal, že dáme si to v ďalšom parte, ale ja som taký nadržaný už z tohto, že výsadka na zemi, že ideme do perníkovej chalúbky, dáva si pozor, lebo ťa upečie pani Ježí baba. Dvere zase jak pre mňa. Ježí ako přibitý, kdepak na to se musí inak. Ja to dám, ja ti hovorím, dvere od... Však to zežer. Musíš zožrať, pán Kráci, ty to musíš zjesť z perníku. Chápeš? Z perníku. Možno týmto dreveným by to išlo, či? Nešlo. Takže teraz musíme skúšať proste. Ja to budem skúšať a potom sa vám ozvem. Tá hudba tajomná. Ty kokos, jaká hudba, ja zomrem. Gelom, namažeme. Toto musíme, ľudia, toto už musíme dať. Som vedel, že to nebude také jednoduché, že neotvoria sa tie dvere len tak. Ale tu je nejaká puklina, to by sa dalo nejak rozraziť, nie? Strom, nič tu není. Podívať sa na skalku som zanašiel. Skoro to vypadá, ako by tu ze zemne trčela křídová skalka, ale to je nesmysl. To všetko, až niečo mi dáš, ale aspoň, neviem, olízať lízatko. Nič? Boha! Áno, ja som to vedel, že to odrežem, áno. Super, ja som to tak vedel, a teraz...
Čo s tou kriedou? Na čo mi bola krieda? Pankráci, na čo ti je krieda? Na niečo musí byť krieda. Krieda, krieda, krieda po tabuli, krieda na zem, krieda, krieda. Na niečo musí ísť, vyskúšame. Sme už ďaleko, ľudia, sme už ďaleko, sme už programu na konci. Toto už dneska dokončíme. Na nič mi nejde krieda. Ani na jednu vec mi nejde krieda. Boha. Fú, toto ešte bude zaujímavé, ľudze. Toto ešte bude zaujímavé. Skúsime na tú puklinu niečo, lebo tá puklina ma tak láka. Láka ma strašne tá puklina. Čo tu je v stene? To nebude len tak, prečo by tam dávali puklinu, že? Ešte raz si prečtame rozprávku. No, to je ona, čo spravili? Co se pred nimi na pasece objevilo? Nýbrž to byla chaloupka celá z perníku. Děti měli ukrutný hlad a proto jim stavení plné laskovin přišlo vhod. Zežrat to. Nečekali a pustili se do hodování. Ale co se nestalo? No to už není podstatné, my prostě musíme vyliezt tam hore na střechu. Jak vylezeme na střechu? Pankrát si rozmýšlá, jak vylezeme na střechu. Rebríkos nemáš nejaký. Nalít do koníku, dáme zase topor? Skúsime, ideme po vodu a skúsime to tam nejak, zase nejak takto okašľať, počkaj si. Dobre, máme napustenú topor a teraz to tu, nejde to tu obliť, ja som už dúfal, že to nejak okašleme, ale to nepôjde. Seba keď oblejeme, to nepôjde tiež? Bože, tie dve decka tam vedeli vyšplať a ja ne? Tak si... Nož to vím. No. Potrebuj nejaké, zrazu nejaké baraní na dvere. To som, ja len tak skúšam, už som skúsil všetky veci na tú perinkovú chalúbku, takže idem za najbližším typkom a uvidíme. Potrebujú nejaké beranidlo. A kde bych ho jako měl vzať? Tak sekera. Ja mám enem tého barana. Pak teda potrebujú vašeho berana. Tož barana povídáš. No ano, ano. Tak to asi nebude. Nekaž mi to. Ale proč by to nešlo? Inu proto. Můj barán není na prodej. Ale já ho nechci koupit. Chci ho jen půjčit. Enem půjčit poudáš? Enem. A co by za to jako mělo být? Půjčím vám auto. Spravím vám pumpu. Nebyste... Hřejivý pocit on má je stejného slivovice. Určitě tady pově, počkej. Měl byste hřejivý pocit. Mňa přeje Tamás. Ja som to vedel. No, auto nechceme. Spravím vám pumpu. A proč? Kape vám. To to plantáš, ogare. Odkdy studny kapo. Půjčím vám auto. Tož to nezní no. Zle. Ale nesmíte ho rozbít. Neboj sa, ogare. Neboj sa, ogare, už to vidím. Tak si plácnem. Plácnem, tady máš klíč. Tož, to by sa mělo zapít. Zapít. Jsem ve službě, ale vy byste taky neměl pít, když z vás teď je řidič. Auto, máš promazané? Samozřejmě. Auto je promazané a řidič ne? To je pěkná běkovina. To je pěkná běkovina, ty koko. Řidič by se mal promazat slivkou, čo? Dobre, toto som úplnou náhodou som toto zistil, už som proste myslel, že to nedám. Také to mám vždy potešiť, keď nejakom náhodou proste niečo zistím. A ideme, pekne klíč. To je pekná bejkovia, zoberieme barána do vačku a ideme s ním otvoriť dverá. Toto bude vlámanie, jak ti kokos, títo tajná služba, FBI, kriminálka Miami, kriminálka Lupany bude kúkaj. Bereme si barana, a teraz čo ale? Čo s ním? Máme ho, no... A čo nám to pomohlo, teraz mi povedz. Čo nám to pomohlo? Môžeme ísť niekam vôbec? Teraz som uväznený, či ako? Môžeme sa im ísť? Aj s baranom? What the fuck? Nevím, jak dlouho už tu bloudím, ale co na tom. Nejdřív jsem šel podle žlutý turistický značky, ale ta se mi pak někam ztratila. Kašlu na ní. No, co robíš? Co robíš, Pankrac?
Čo si to práve spravil? Prečo si vyzlu... No ale umre nám. Však nám umre. Otlačiť beran... What the f? Ja neviem, čo robím. Ja teraz môžem vyšplhať na strom. Ty kokos, ja som na to šol. Umračený beran a vylez post... Čo ti dáva? Ja si idem. Čože? Poď. Áno, jak Jeniček a Maženka. Poznáme. Perníkovú chalúbku poznám. Svietilko, mesiačík, aha krásny. Hnízdo listy... What the f? Hnízdo lesných včel. Skúsime sa ho nejak zbaviť. Šíška. Dobre, a teraz sa skúsime nejak zbaviť. Napríklad... Ja uvejs, au, nechte mne, včeli blbí. Toto bol jak slovenský dubbing, vám poviem. Dobre, treba sa na niečo pripraviť. Ale rýchlo, lebo to je na čas. To je na čas toto, to nemáme veľa času, no aj prvýkrát sa stáva, že máme niečo na čas. To chce proste rozstrieľať ich, nič iné nemáme, iba rozstrieľať ich. Alebo zapáliť. Zapáliť, máme ešte lepší nápad, kde je tá sírka? No, nejde. Škoda, tak ešte stíhame pištol. Nestíhame, čím to dáme? Au, jau vás, vás to ešte pořád baví, au. Nestíhame, čo spravíme z hniezdoma včeli? Hniezdo na včeli, hniezdo na včeli. Čo je zlo na včeli? Benzín? Ponožky, ne? Takisto tak ponožky. Vyskúšame. Čo je zlo na včeli? Včeli, sprej, McDonald, zníte hrušky! Zníte hrušky! Au, ja... Skúsim podpaliť mravenisko. Mraveniska sa podpalujú, nie? Tak asi nie teda, no. Čo by išlo na tie včely? Čo je zle na včely? Bože, som spotený už úplne. Paličkou ich môžem odšťuchnúť ešte, možno mi tak napadlo teraz, alebo týmto dreveným Robertkom ich môžem odšťuchnúť, alebo niečím proste odšťuchnúť. Tu mám hulu. Proste zhodí to hniezdo niekam. Keď to zhodím, tak to pôjde, ne? Zhodiť. Pánkrát zhod to. Hniezdo, zhoď. Nepôjde. A týmto? Nejde. Ja skúsim všetko poskúšať a potom sa vám ozvem. Ty kokos, ja už som fakt skúsil všetko, tá pištol, ale však doby... Každý rozumný človek by používal pištol na tie včely. Čo ho tam strieť do paprča, alebo čo mám vystrieť niekam do vzduchu, alebo čo mám, kam mám vystrieť, im povedz. Niekam do vzduchu musím vystrieť, alebo čosiak. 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 Nejde to. Ty kokos ľudia, ja som to už nevydržal, musel som to čeknúť, lebo už som úplne zúfalý. A nebol som tak ďaleko od pravdy. Tam treba proste toto už, ale fakt, ako to by som neprišiel asi nikdy, lebo tam to je časovo obmedzené, takže to nestíham. Treba proste zobrať tú pištolku a kúkol som iba, že treba ostreliť túto šišku. No, snad sa trafíš. Ty sa netrafíš nikdy. To strafil. A teraz, neviem, už som dále nečítal, nech na to ľudia aj sám, ale... Že zobrať, iba som čítal, že treba zostreliť šišku, lebo na to by som neprišiel sám, lebo to už... Už to tu nám asi 10 minút skúšam všetko možné, ale vždy zlezie, ak degeš. Takže berieme šíčka, možno ju po nich hodíme, alebo tak nejak, neviem. Vyskúšame to po nich hodiť, ale však toľko vecí máme vo vačku a nemôžeme po nich hodiť nič, iba šíšku debilnú. Ježiši Kriste. Toto je teda hra. No pome. Vyskúšime, či to pôjde. Nej, čo mám robiť s tou šíškou, ja som to ďalej nečítal. Čo mám robiť s tou šíškou? Možno zapáliť, alebo čo? Možno by sme mohli zapáliť a podpáliť a podpáliť to tam celé. Áno! A teraz ho tam hodí vo vačku šiška. Takže takto to treba niečo zápalku do nich hodiť, šišku do nich hodiť, aha. Ja som vedel, že to bude niečo s ohňom a niečo so zbraňou. Ja som to, nevedel som to správne skombinovať. A už nehorí, aha, to musíme tam hore rýchlo zapáliť a podpáliť a vyhodiť. Kde je tá sírka? Kde je tá sírka, prečo tu není? Ona je tam hore. To nestíhame už. Takže teraz rýchlo zapáliť zápalku, zapáliť šišku a hodí tam šišku. Toto musíme stihnúť, toto musí sa dať, toto musíme dať. Počkaj, zapáliť. Zapáliť šišku. Dáme to rýchlo preč, preč. Ho, zober a hoď. No! Áno, vypálime to tam. Dobre. A teraz ide hore, dobre, dobre. Už kúká. Teraz svetielko. Tam je. Ukazuje. Ty kokos. Dneska bude trošku dlhší pár dací, ale ja to musím už... To sa zlakol až. To čo je, teta Ježibaba. Som sa je zlakol. Ježkovi oči, kde ste se tu vzala? No, kúzelný dědeček. Jsem
kouzelná babička. To už jsem někde slyšel. Aha. Co tě nemá, mládenče? Co tě nemá? No pojďme ďalej. Kde je Talíř? What the fuck? Toto chcem... S pravdou ven. Kde je Talíř? Jaký Talíř? A už je to, co tady zapíráte. Vůbec nevím, o čem to mluvíš. Ale samozřejmě, že víte. Přece létající Talíř. No dobré. Jak já bych přišla k takovému instrumentu? To nám povíte na stanici. No, snad nebude tak zlé. Obávám se, že bude. Kolaborace s vetřelci je vážná věc. Tak, tak. Měj rozum! Ještě nejsi takový pedant! A župy máš zde babička. Nejsem. Domluvit se se mnou dá. Jsme přece lidi, no ne? Mohla bych tě obdarovat kouzelnou bylinou. Tak upoznám, taká zelená. Pomůže. Výborně, jsem s ní. No nic. Já pomalu drogi? Půjdu. Ale kam pak byste chodila? Musím vás přece ještě zatknout. Babičko, babičko! What the fuck? Ale tato byla fakt kůzelná. Dát pro přivolení Beranovi a teraz ožije, hej? Teraz ma zabije. Dobre, kut. Teraz vieme, akým smerom máme ísť a ideme teda tam. Ideme teda ísť za svetilkem, no? A s Baranom. Poďme, Baran! Šup! Hejbni se! A jsme tu. Páni, to byla dálka. A teraz čo, teraz Baranom? Baranom musíme... Musíme teraz nějak to vymysleť. Musíme mu tam niečo dať, nejakú tú bylinku. A pôjde za ňou, hej? Ty kokos, vystrelíme proste. Vystrelíme a pôjde tam. Ale no tak, kriedo mu tam napíšeme, kadeľ má ísť. Áno, fakt! Čo ja si robil tak srandu, ja to fakt funguje. No, namalovať prdel, prase, okínko, nic. Prdel, prase, okínko, prdel, prase, okínko, prdel, prase, prdel. Dobre si dal. A teraz zmazať... No, tak to asi nebolo to správne. Na prdel ho neláka. Takže skúsime ešte prase. Namalovať nic. Nemalovať nic. Tak to si nezvadol. Okínko prase. Prasco. Pekné. Aha, počkaj. A nič? Nič, ani na to nereaguje. Tak okínko? Na okínko reaguješ? Okínko. Windows sme nakreslili a teraz? Aha, ide, Windows. Vidím, že niekto tu má rád niekto tu nemá rád Windows. Ty kokos, už tu vrti ryťou, hen. Tverku je tu pri peci. Babi, co ty tady děláš? To je moja babka, já jsem to věděl. Buď zdrav, pan Krácku. Ale to víš, šla jsem náhodou okolo. Nevěřte jí. Vlastně jsem tady na návštěvě. Ona lže! Totiž, ztratila jsem se v lese. To není Hori je pravda. Prdala. Dobře, řeknu ti to. Jsem náměsíčná a... Lže! Ticho budeš. Tak dobře, já ti to teda povím. Ty jsi ten únosce... Já jsem to říkal! ...celou dobu pátrám. Udivuješ mě, hochu, kde se v tobě najednou bere tolik bystrosti? Tomu nevěřím. To nemůže být pravda. Ty nohy na stole. Už je to tak. Ale proč? No, že já ti tedy vysvětlím. Pamatuješ na tetu Olku? Ne. Ne. Ale pamatuješ? To byla přece ta, jak tě jako malýho furt štípala do tváře. Ten je hezkej. Jo, tahle. Když před mnoha lety tak náhle zmizela, řekla jsem ti, že odjela do cizí. To sedí. Neodjela. Jak to? Ve skutečnosti zabili dvě malí děti. Jakže? Dva malí usmolený parchanti.
strčili do pece a upekli jako králíka. Počkej. To přece mluvíš o té aféře před lety, jak ta kanibalka chytala malý děcka a vykrmovala je, dokud nešli na pekáč. Správně, pan Krácku. Tak ta kanibalka to byla teta Olga? Teta Olga byla kanibalka? Zvrátenosti. Už je to tak, máme to v rodině. Ale i kdyby to všechno byla pravda, co s tím máš společného ty? Olga byla přece moje sestra, je mojí povinností ji pomstit. Dobře, ale proč se mstíš na nevinných lidech? Co pak ty to tupče nechápeš? Tohle jsou přece ty děti, celý život jim jdu po krku a teď tyhle dny nadešlo moje triumfální vítězství. Tak proto jsme se v mládí tolik stěhovali. To je... Jistě, nadešla chvíle pomsty. Je mi líto, ale musím tě zatknout. Čeká tě prokurátor, babi. Pozor, má zbraň. Co ti dává? Ale není s tebou rozumná řeč. Marš do pece! Ale babi, snad bys mě nechtěla taky upít. Jsem tvůj vnuk. Dobře, můžeš si vybrat. Kolko nebo pec? Ale ukaž mi, jak se tam jde. Pro vás. Marš do pece, pro vás si dáme. Pro vás. Ty jsi chtěl vždycky nějaký výjimky. Buď teda o tý dobrotý a aspoň teď si vyber to, co ti nabízím. Ale já bych chtěl pro vás. Bez odmlouvání. Tak potom. Vím, že by mala jít zpět, ale jsem zvědavý, co půjde, keď dá kulku. Kulku? Babi, pro boha, ty jsi po mně střelila. Tebe to nebolí? Ne, tak mě napadá, trefila jsi mě vůbec? Asi ne, zkusím to znovu. Ne. Vyberu si jinou smrt, pec. Jak chceš, tak si tam ukaž mi jako babi. No co se ti zase tak nezdá? Tak pojďme tu rozprávku. Mně je trapný o tom mluvit, zvlášť když v tom máme takovou rodinnou tradici, ale já jaksi nevím, panka, jsi si jak pán. Se máš do takový pece leze. To snad není pravda. Člověk, aby těm mladým všecko ukazoval, takhle se leze do pece, ty ňoumo. A teda už se zavrý. Počkaj. Hodit baj... Tak co, už jsi to pochopil? Krista! Ne. Ne, tak znova. No, díky. Ještě, že tato hra je taky netardel jako já. Pojď, nakopni do prdele. Hehe, jo. Pomozte mi otevřít ty mříže, než to tu vyletí do povětří. Do krhu, kluč. Nejde, čo robit, rychlo, já umrem. Ujde, čo robit, se na kříže. Ježiš, rychlo. Pomeň, rychlo, pojď, rychlo to tu vyletí do podle, Ježíši Kriste, pustil Marii. Rychlo, pojď. Tak to bysme měli. Teď mě napadá, kde je vůbec váš bratr? Nikde jsem ho tam neviděl. Cože? Vy to opravdu nevíte? Co? Bratr šel na pekáč před 3 dny. Ta odporná čarodějnice z něj udělala kotletky na hrášku. Na hrášku aspoň. Cože? Kotlety? A mě nenechala. Na hrášku? Mě nedala. Kotlety? Na hrášku? Co je vám? Kotlety? Kotlety na hrášku? Že mu to dává na večeru, babička? Jak jsem řekla, kotletky na hrášku. Že mu to dala na večeru? Před 3 dnama jsem měl k večeři kotlety na hrášku. Já zomrem, ty jsi pán, já zomrem. A už se tam dáví, já slzím, lidi, já slzím, co ti dává. Je konec? Počkaj. Ježiši Kristi, já tu umrem. Dobre, ľudia, jsme na konci. Ty kokos, já plačem. Ľudia, ak sa vám teda páči, určite dávajte lajky. Celú túto sériu, ak ste nevideli, máte link popise na celú sériu, je to zoznam videí. Odporúčam, kuchu, je to parádička. Je to. Toto je pecková hra a môžete sa tešiť na pôdu dvojku.
ktorá bude, neviem, asi o týždeň udám, lebo to je proste pôda, to je parád, to je séria, ktorá nestráca na tej humornosti, či ak to nazvať, ani ďalšími dielmi, takže určite sa môžete tešiť na Fold 2. Ja sa teším, dáme normálne aj titulečky, lebo toto je taká parádna hra, ktorá zaslúži, dúfam, že ešte kúkate. Parádne obrázky spravili, ty kokos, ten koniec, ježiši. Ja si pamätám, že keď som bol malý a hral som to, tak pamätám si ešte, ako sa vyšpal na balkóne s ňou. Pamätám si, že som ešte po tej kvetne som šplhal, ale nepamätám si vôbec žiadne ponožky, ani šplhanie na strom a urvávanie úla, ani žiadnu babku si nepamätám, takže ja som skončil, asi potom, ako sa s ňou vyspal, som skončil, keď som ho malý. Ja som túto hru vlastne neprešiel nikde dokonca, prvýkrát som prešiel dokonca a stále za to. Steve Team ďakuje, Ladislav Hagnerovi a také rečičky, dobre, takže proste ďakujem a ja im ďakujem, že to takúto parádnu hru. Teším sa na podvoľku, jak nikdy proste toto. Ježiš, a ďalej hrste ľudí, ktoré si naši hru poctivé koupila. Už není v predaji, ja som nemohol, už je stará hra, takže mým rodičom za maximálne podporu fyzickou, psychickou, Radkovi Matejkovi za technickou podporu a pomoc Nozy, Ľubovi Kopickému, bratrovi za obietavosť, Milanovi Lávančkovi za objektívnu kritiku, Pankracovi za to, že sem mnou byl po celou dobu vývoje hry a všem, nestihol som teraz to vedite potom pozrel, vedite si to potom pozrem. Zvláštne poďakujem, ja to nechám až do konca, pretože táto raz to zaslúži podľa mňa. Je to pecka, ja som sa pobavil proste, jak asi nikdy. Podľa mňa ako jedna z najlepších sérií, vypíšte, že papiere sú jedna z najlepších, ale toto je proste moja obľúbená hra. Teda jedna z mojich obľúbených. Midboy je vždy na prvom mieste, viete. Proste je to vec, pri ktorej sa strašne zasmiejete. Dokončená ďalšia séria, až mi je smutno za Pankráckom. Našťastie, ešte máme pred sebou pôdu 2, 3, 4, 5, 6, to je ešte máme dosť toho pred sebou. Kľudne čítajte, ja to nechám, ja som hovoril, dokončím to až do konca, nechám to doznieť pekne. Hudbička pekná, takže paráda, jaj bože, ty si to... A jak to všechno vlastne sebehal? No to bylo tak, kdy si tam byli tři spolužáci a ty si jednoho dne řekli, uděláme hru. A jak si řekli, tak učinili, vylosovali si, kdo bude kreslit, kdo programovat, kdo spát a pustili se do toho. Vývoj této hry trval 2 roky a vyžadal si také nemalé oběti. Uvidíme například, to je jeden monitor, jedna základní deska, jedna grafická karta, 2 harddisky, několik misí, magnetofon a mnoho dalších. Budiš ním všem zemi lehká. Ošklivé následky však hra zanechala především na tvůrcích samotných. 3 páry zničených očí, několik hrbů a podvýživená těla v havarijním stavu jsou slabým odleskem těžké psychické újmy. Jež je snadno rozpoznatelná již na první pohled. Chceli bychom už věřit, že u nás stále ještě do vyrábět hry značení a bez rozpočtu aj, nestihol jsem to. Smrt budíkům. Ty zabili zavě, toto je prostě parádný tým. Toto je prostě pecka. Proste pecka, nechaj sme to dokonca. Takže ľudia, ďakujem za pozornosť, lajky, obe zeláčky a také strany. Majte pekne, nenúďte sa aj pivko. Ani tancovať nemôžem teraz, není na čo. Paráda, ježiš, plačem, fakt plačem. Ty kokos, až mi bude smutno za tebou. Parádna hra si bola. Čau, stáť sa uloží facecam. Prosím, ulož sa. Facecam, ulož sa. Ste videli? Ja, mne je zle. Z čeho to môže bejť? Že by to byla tréma? Taky by to mohlo bejť z tých včerejších kotletek na hrášku. Kto ti to varil? Jo. Myslím, že to bude těma kotletkama. Včera jsem se jich vážně přežral.